Ahoj priatelia, dneska sme do ulic Bratislavy vybehli s kvízom, aby sme preverili vaše vedomosti z Netflixovských filmov a seriálov. Môžem vám vopred prezradiť jednu vec, a to, že v cene o tú paušálu máte Netflix zdarma, čo je super. No a ešte mám jednu dobrú správu, a to, že keď uhádnete to, čo sa vás budem pýtať, tak vám dá zadarmo O2 bezdrôtové slúchadka. To znamená, že dneska som veľmi prajený, a to preto, že je také krásne počasie, tak poďme. Ak uhadneš, aký seriál podľa tejto vety myslím, tak odo mňa dostaneš slúchadka. Dobre. Dobre? Dvojmetrový zlodej, ktorého nikto nevidí. Čo to je za seriál? Fú, neviem. Tak to vôbec netuším. To je Lupin. Dvojmetrový zlodej. Hral ho afroamerický herec, ktorý hral aj v takom milom filme, kde tlačil takého pána na vozíku pred sebou. Invalid? Bráško, nie je to ani invalid, nevadí. O zakliatom rytierovi a udatnej princeznej. Asi neviem. Nejaká napoveda? No, to bol zakliatý. Zaklína. Vôbec. Zaklínač? Bráško, ale to už bola taká dosť veľká napoveda, že kto zaklína, ne? Keby takto vyzerali muži v 19. storočí, okamžite testujem v čase. Čo by to mohlo byť? Aký seriál? 19. storočie, dobovka. Že Dunaj? Bráško, nie je to Dunaj, ale pekne si skúsil Bridgerton. Sleduješ asi skôr lokálnu tvorbu ako Netflix. Tak to tie slúchadká, Bráško, veľmi ťažko budeš vyhrávať. Dobový seriál má veľa sérií, relatívne asi. Tak, 6, či môžem nie, mať. Nie sú to tí Bridgertonci, alebo ako sa to volá? Áno, je to ono, je to Bridgerton. To má dve série, ne 6? No. Tak sa ospravedlňujem, takže... A ešte aj so zlou nápovedou to uhádla, chápeš? Takže potom není o čom. Vymeníš rifle za tweet, kávu za Earl Grey, to je čaj, a philodendron za Corgiho. Čo by to mohlo byť? Je to strašne veľa anglická. Že ideš meniť niečo za strašne veľa anglická. Čo je anglický seriál? Nebude to to britskej kráľovnej? Bráško, neviem, čo to volá? Queen's Gambit? Nejak tak. Ne. Ale iba The Crown. Áno, tomu ver, je to Crown. Ale Euphoria, však sme na Netflixe, ne? Keby si teda možnosti, dobre, tak skúsme možnosti, ja si vymyslím, že Bridgerton, Crown alebo Stranger Things? Bridgerton. No a je to Crown, takže ani možnosti nepomohli. Všetci sú slepí a jeden vidí. Tu ide o film. Ten Bird Box? Tak toto som nečakal, ale áno, je to tak. Teda, to som nemyslel, že, tak, že som to nečakal. Čakal som to, jasné, dobrá si. Všetci sú slepí a jeden vidí. To bol film, to nebol seriál, ale tiež Netflix produkcia. Ty koksi, ja vôbec neviem. Starky nevadí, bol to Bird Box a slúchatka ti ušli iba o kúsok. Pravda. 50 minút sleduješ týpka, ako sa futruje jedlom. Čo to je za seriál, vieš? Počkej, niečo mi to hovorí. Tuším, Somebody Feed Phil. Čo ti, Rejžo, tak to mi nehovor! Yeah. Bráško, dajte mi slúchatka pre Rejža, ejo! Oh, tu poc, odo mňa pre teba. Čo, priateľe, ako by ste v tomto kvíze obstali vy? Vedeli by ste niečo uhadnúť? Boli by ste múdrejší ako moji respondenti? Napíšte mi to do komentára, podelte sa o svoje výsledky a nezabúdajte, že v cene O2 paušalu máte rovnaj predplatné Netflix. To znamená, že ušetríte viac ako 7 eur na predplatnom, podľa mňa very fair deal, a mimo iného môžete pozerať všetky seriály a filmy. Volaj z O2 a sleduj Netflix. A Andy Shai ti bude vyskakovať aj z ladničky. Ahoj.